Píše sa rok 1964 a v Porsche predstavili model s označením 901. Spustili jeho produkciu, no a potom sa ozval Peugeot. Francúzom sa nepáčila nula v strede a tak pán Porsche vstal zo stoličky, lúskol prstom, kývol rukou, čo tam po vás, my budeme mať 911. No a tak vzniklo najslávnejšie automobilové označenie všetkých čias. Už ak teda dobre rátam, tak 1964 až 2024 v septembri to bude 60 rokov. Klamal by som, ak by som tvrdil, že som voči tým tvarom slávnej 911 chladný a imúnny. Nie, ja mám autá z Zuffenhausenu rád a nikdy im nehovorím nie. Nepovedal som ani teraz. Toto za mnou je Porsche 911 T z roku 1972. No aby som bol úplne pravdovravný, nie je to moje prvé rande s týmto Porsche. Nedávno som s ním brázdil cesty popod Vysoké Tatry a na Liptove počas Oldtimer Rally Tatry. Aké to bolo? Dokonalé. Takže sme niečo ako starý známy. Volám ju Porsche. A viem, čo od nej čakať. Stačí, ak privriem oči a počujem ten typický zvuk vzduchom chladeného plochého šesťvalca s objemom 2341 kubických centimetrov. Ten zvuk trocha pripomína zvuk starého chrobáka. No ale kto pozná históriu Porsche, tak vie, že Volkswagen a Porsche, a zvlášť chrobák a 911 356 nemajú od seba až tak ďaleko, že? Poďte, ukážem vám ten motor, otvoríme si to. Plochý šesťvalec vo verzii 911T má výkon smiešných, na prvé počutie 96 kW, to je 130 koní, no ale toto ľahké kupé pošle z 0 na 100 za 10 sekúnd. Rok 1972 bol pre 911 výnimočný v jednom takom kontroverznom detaile. Toto je verzia, ktorú volali Earl Club. Na ľavom prednom blatníku je hrdlo benzínovej nádrže. Keď prejdeš sem, tu je také veľmi podobné hrdlo. Na pravom zadnom blatníku je však hrdlo olejovej nádrže. Šípite správne, ľudia si to plietli, tam dali olej, tu benzín, no a potom mechanici mali hlavu v smútku. V roku 1973 hrdlo olejovej nádrže vrátili späť k motoru. To bol exteriér, ale interiér, tak ten ma vždycky rozcíti. Totiž sedí sa tam pohodlne, a podľa mňa je to špecialista na dlhé trate. Tá palubná doska, tie detaily, to je úžasné, to je umelecké dielo, žiadne rovné plochy, ale nádherné obliny, veľa budíkov a tie materiály, ktoré sú tu, tak súhlasia s dobou. No a každý 1 cm štvorcový tohto auta, každé jedno tlačidlo, to je príbeh na príbehu. Povedal som, že sa tu sedí komfortne. No, aby som povedal úplnú pravdu, tak mám takú drobnú výčitku. Nesedí sa tu úplne rovno, tá pedálová skupina je jemne vpravo, takže ako vodič sedím jemne do kríža. Plyn je veľmi vpravo, až v strede vlastne toho vozidla, ale každý pedál ide veľmi tuho a treba mať k tomu taký ten správny cit. Trocha násilia a trocha jemnocitu. Ale inak, keď si človek na to zvykne, ja mám to spojenie športového auta a dlhých trás veľmi rád. Pokojne by som na obed do Paríža s týmto autom kedykoľvek. Jasné, také moje tradičné kolečko. Interiér, sedenie vzadu. Takže, najskôr si odklopím svoje sedadlo, posuniem ho dopredu, takto. Nebudem vás trápiť tým, že či sedím sám za sebou, lebo to je absolútne nepodstatné. Zdvihnem tieto mini sedadielka, dám ich do polohy sedieť núdzovo vzadu a sedím. No, takto to je správne, áno, takto. Tak, teraz sedím pohodlne a nebezpečne.
Už s autami, ktoré dlho stoja, napríklad celú zimu a zvlášť pri veteránoch, to je niekedy aj takto. Nefungujú. Teraz je to našťastie zlý benzín. Tak, problém sme vyriešili, je to zažehnané, ja hovorím, problémy sú korením zážitkov. Bol to zážitok. Ponaučenie pre všetkých. Nenechávajte benzín dlho v autách, jazdite, lebo potom sa stane takéto niečo. Tak ja idem teraz jazdiť, idem na to. S 911 sa jazdí úplne inak ako s autami bežnej koncepcie s motorom vpredu, pohonom predných kolies alebo s autami s motorom vpredu a pohonom zadných kolies. Tu je väčšina váhy vzadu, napredok je ľahká, to znamená, že inak sa brzdí, inak sa chodí do zákruh, niekde inde má apexy. Ale kto si na to zvykne, tak vie byť s 911 pekne rýchly a hlavne je to návykové jazdenie, lebo je úplne iné ako všetky ostatné autá. Viete, čo je krásne na 911 s týmto relatívne slabým motorom? Že všetko, celý ten talent nedrieme len v aute, ale aj v tej súčiastke, ktorá je umiestnená medzi volantom a pedálmi. To znamená, veľa záleží na vodičovi. A je práve na ňom, ako sa bude vedieť zabávať s týmto autom. To auto miluje okresky, pokrútené cesty, tam, kde vie využiť tú nízku váhu a vie naplno využiť ten skromný výkon. Páči sa mi na autách, ak viem z nich vydolovať úplné maximum. A toto je ono. Úplne si ma podmanila. Ach, krásna Porsche. Považujem to za dôstojné a plnotučné otvorenie sezóny.